1 gól. Skoro piču to. To je jaký Highlander. No, poď. 3, 2, 1 gól. Taký akože bečkový, scipy film. To je bečkový toto aspoň. No ale To bolo hladké prístanie. Super. Dobre. toto sa mi najviac dostalo. Ešte to tak urob. Marionet. Počkaj, tak dáte dole. Ja som to presne, že čo to... No, poď. Takže. Jo, Prosí ho, besí ho. Na krivého máš. Tak, a ideme. Osmičku. Ale vieš, ty razíte spomalováky moc jemné, vieš. No, vieš, ty už ideš, keď sa blížiš ku softwarovému koncaku, tak tam to blbne. Á, tak musí byť tam, počkaj, idem na Ak sa trošku rozbehneš, už to brzdí, ale potom sa dá. Dáte dozadu. Takže. Levitujúci. Až odbeh džína na áno. Akorát sa trošku vybrá. Trošku. A teraz, počkaj. No dobre. Vydrž. Že keby si nevedel, že keď si ho máš, tak